OK, takže myslím, že môžeme začať tento druhý Open Mic v Michalovciach. Dneska máme kopu slamerov a Zuzku, ktorá si číta sfotený text z druhého mobilu na svojom mobile. Je to hrozne rozmazané, dúfam, že to budem vedieť prečítať. Takže všetci vás tu radi vidíme znova, že vás to neumrzelo poprvýkrát. A áno, toto by bolo všetko k obligatórnemu úvodu. A predtým, než začneme, tak sa predstaví moja spoluorganizátorka. Aha, jasne, pardon, som zabudla. Ešte predtým, než sa predstaví naša spoluorganizátorka, si rozdáme body. A ak sa vám niečo bude páčiť, tak namiesto tlieskania, tak tu ľudia luskajú, lebo to menej ruší. A kto by chcel bodovať? Ak sa nikto neprihlási, tak to budeme dávať nutene. OK, tam dáme jeden set, keď tak. Je to podelené. Akože je to tak, že chápeš? Aňo. Tuto? Komu? Môžete spolu. Potom sa to bude meniť po prestávke aj tak, takže... Áno, niekto druhé body, nejaký druhý dobrovoľník na bodovanie. OK, ďalší. Ja neverím tomu, že vy neradi súdite druhých ľudí. Akože extrémne tomu neverím. Vám som tu ukazoval tie svoje, hej? Vy si odkiaľ? To je to, čo nás delí od zvierat. OK, hlaste sa Zuzke v publiku, kričte na ňu a tak ďalej. OK, každý, kto má body, vie sa akože dostať sem pod one, lebo... Moment, sekundičku. Pre kontext, skutočné body som zabudla u seba doma v izbe, takže toto sú makeshift. Máme takú, že majú byť? Hej, máme. Dobre. Iluškám, a toto sa pozrieš už také. Ja som si posledné body? Ja nikto vzadu? To by chcel body? Tu chcú body, nedokončí na výpoveď. Potom s tými bodmi príďte pred dvere, aby sme vedeli kričať. Dobře. Okay. Takže ako úplne prvá na rozohriatie, uvoľnenie atmosféry, odobranie stresu všetkým ostatným slemerom a takéto iné záležitosti sa nám predstaví moja spoluorganizátorka Susan, ku ktorej... Áno. S ktorou sa stíhame stretnúť raz za dlhé časové intervaly. A čo by som o nej povedala, tak Zuzka je vzornou študentkou na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v prvom ročníku. Možno sa dostane aj do druhého, uvidíme, stay tuned. A my sme sa vlastne prvýkrát stretli tuto na Slame a odtedy toto nejako akože spolu ťaháme. Ďakujem za privítanie. Ja dúfam, že budem vedieť všetko prečítať, pretože mi to len sestra poslala fotku zo starého telefónu, takže...
Ja neviem, či to niekto vidíte vôbec. Hej, ako ten, kto to vidí, no hej, z toho budem čítať, takže hej. A to už možno aj niekto počul, ale no. Sa volá Oranžová. Vidím ťa každý deň. Mike, dáme vyššie, že by to bolo lepšie počuť. Tak to lepšie? Áno, veľa. Dobre, super. Dobre. Vidím ťa každý deň v rôznych odtieňoch, často aj v obchode, v ovoci, na pultoch, teda neskôr už aj u mňa na stole v izbe, aby som ťa mala pri sebe bližšie. Si zrazu jedlom, takým mojim špecifickým každodenným chlebom a vlastne možno preto, že si vymodleným svetom, nebom. Nebojím sa dať najavo, že si kvetom, listom, v hmlistom ráne si blízko, sviečíš do tmy z vlaku, poprosím lístok. Si takým paprskom, presne ten, čo sa prediera cez žalúzie, nenechá ťa spať, kradne ti ilúzie, ale však aspoň neprší. Vidím ťa, kde slnko každý večer umiera. Niekedy aj ráno, naopak, keď sa znovu preberá. Vidím ťa v okolidujúcich bríkách, presne v tom svetle, čo bliká a mne zrazu svitá, ale asi nie na lepšie časy, pretože nám dvom čas týka, ja som stále mimo, ty znovu zaneprázdnená asi. A mne dochádzajú Instagram Reels, čo by som ti poslala, no už hasím to svetlo, ktorým pripomínaš sami sviečkami, pomarančovými džusmi, mandarinkami. Tak rada by som ti poslednýkrát jednu ošúpala, viem, že ich máš rada aj. Keď sa bavíme, by som sa bála, že čo by ma stála taká maličkosť. Podeliť sa sústom, z môjho srdca kúskom, streliť do neznáma, preto sa uzatváram, nechám ťa v tme tápať, turning on you, blind eye, shit happens, vec sa stáva. A mne slowly dochádza, že ťa mám celkom rada, ty moja orange farba. Ďakujem. Teraz prejdeme k zahrievajúcemu sa bodovaniu, ktoré ale dúfame trošku ďalej, okej. Je to blíž, áno, nebolo proti, áno, viem. Pekne, áno. Okej, super, prejdeme k bodovaniu. Predcvičíme si, ako budeme dávať body. A toto robila minulé Zuzka, takže neviem, čo mám robiť. Ale keď ja poviem 3, vy zakričíte 2, ja poviem 1 a vy poviete teraz. 3, 2, 1, teraz! Toto to bolo iba... OK, 10. 0, 1 alebo 10? 10, dobre. 7. Tam nedovidím, aké je to číslo? 9. 9 a to je... 5. 5 a 10, OK. Super. Ale furt hučí ten mikrofón. A teraz môžeme vystúpiť na ostro. A asi poďme všetci ďalej od mikrofónu. Takže ako prvý sa nám predstaví Slamer. Tu mám napísané, že jebnutý totálne. Ináč to je bez cenzúry, kto si nevšimol, hej? Keďže mečkal, tak ho popisovala to. Áno, takže nepopisoval sa sám, hej, bol popisovaný druhými ľuďmi. Že má pekné oči, že ho majú radi milfky a takto. A že býva a študuje v Česku. Správne? OK. A že máš rád trap a takto. OK. Takže toto je Roman. Dobre. Došiel som neskôr, takže ma hodili pod kolesa, jak sa hovorí, bez toho, aby som o tom vôbec vedel. Čo o mne viac treba povedať, ak to, čo povedané bolo? Áno, žijem v Brne, takže rýchla lekcia lingvistiky pred týmto textom pre ostatných ľudí bude Šalina znamená tramvaj. Dobre, text mám pripravený, keby mi vypadol, lebo to sa stane. Môžeme asi. Čumite na mňa jak telce. Ja keby som ovešaný zlatom, ktoré zmizelo vaši babičce, no ja som ovešaný max jak vianočná tuja, lebo za chvíľu na ďalšej zakrúte ma hodí jak do dverí v Šaline.
A ja verím, že nie ste nikto tu na vine, že ma nikto nepustíte sadnúť, akože na vine môjmu Subway surfingu, keďže Čauj vedľa jebol puk do zatýlku na tréningu tak, že neustojí ani prvú vyhybku. A verím, že ty by si ma sadnúť pustil, ale tvoj Halko bez náhubku už already môže za jedno mŕtve decko. Takže ho držíš ako Sveta Mary na kríži za nohu. A ty sa držíš za svoje kríže a za svoju nohu, tak sa ani nepýtam. A ty sa držíš tak, že sa za chvíľu už ti tam aj unikla kvapka. No aj tebe tiež unikla posledná kvapka. Povedala si dosť. Už nebudem dobrodej ako UNICEF. Dusíš hnev, lebo za každý deň, čo si kedy udiala, ťa poslala aj do piče. Mali z teba dobrý deň, po tvojej pomoci šup nazad do krabice, po vyvrcholení na taxík domov. Tak načo byť zlato, keď za to máš len biedu. No a pánko vedľa, vidím, že už jednoducho nevládzeš. Plus minus 50 rokov, viac v robote ako mimo nej. A pred tebou sú ďalšie dekady tejto mizérie. Navšteví vyjebanej továrne, ktorá mala byť iba dočasne po škole, následne je z nej životné poslanie a viac ako tie vyjebané plusgiere. To boli dieťa v tebe, ktoré si pamätá sny a nádeje, aké to bude cool, keď budem veľký. A teraz sú to dve tieto zastávky. Domov a do roboty, domov do roboty, domov do roboty, domov do roboty. No a Čavo vedľa sa nespokojne vracia z party. Zajebané trámky, pohľad neprítomný, pasky na ruke. Už tak z posledných 10 a budú ich ešte stovky. Kým ho zastihne to isté. Domov do roboty, domov do roboty, domov do roboty. A možno nie. Možno jeden z tých vychcaných, ktorému to tak pôjde celý život, šťastne až do zlyhania pečene. A možno nie. Možno nájde balans, ktorý teraz chýba aj mne a možno aj tebe. Stojíme si oproti sebe v šaline. A oboch zanáša ako na lodi. Možno sme na jednej. Cez zimné oblečenie nevidím, koľko máš rokov, 20 až 40. Rod ženský, mužský, dôvod tvojej krátkej alebo dlhej cesty. Kam ideš? To je jedno. Mám konečnú. Takže toto bol román, asi body potom, keby náhodou si tam zapísala tak veľmi amatérsky na tom papieri fixkou. Hej, nejako to tam zapíš. No. Takže teraz nechám vám chvíľku, nech si to ujasnite, dobre? Takže poprosím vás body tuto pre Romana za 3, 2, 1, teraz! 10, 8, 10, 10 a vzadu máme? Vzadu nemáme? Prišli všetci sem. Aha, takže 10. Ešte raz vás poprosím hore. 10, 8, 10, 10 a 10. Dobre. Si zapísala? Som nevidela na boku, pardon. Máme? No, takže toto bol román a teraz nasleduje Slemer, ktorého okupácia je komediálny reper, druhá okupácia je ihrisko, píše reálne príbehy a napísal napríklad skladbu Meškanie, čo sa spája s našim ďalším Slemerom, ale to potom predstavíme, takže týmto chcem privítať Burku. Zapni si mikrofón. Hej, A ty si ho vypla, Zuzka, nie? Tak ho nevypla. hej, raz. Aha, no, sa počujem. Ahojte, je to pre mňa veľká česť tu vystupovať. Nejaké koncerty som už mal, ale toto je zase niečo nové. Kaspar. Hej, aha, boli ste? Díky. A nikto nepovedal, nikto zatiaľ. Dobre, takže text som písal tento týždeň, tak by som ho vedel na spamäť celý. Takže ja si to sem tam nevadí, keď sa zastavím, že si zabudnem, že... Dobre. Takže mám aj nejaké improvizačné rymy, ktoré mi...
Ja. Ja robím stand-up komedy, aj keď nechcem. Keď som napríklad robil animátora a večer som robil kvízy pre dospelých, tak to bola neumyselná. Ešte aj barman mi dal vtedy pohárik na... som nemal mikrofón, tak mi dal pohárik vyrezaný, aby to bolo ako megafón. Ináč to nebolo pripravené, to neviem, to on tak príde. No. Že ako začať? Názvy nemusíme hovoriť, nie? No dobre, takže niečo sa improvizuje, niečo je napísané, niečo bude z úplne iných textov. Takže začínam. Dobre. Takže prvýkrát v živote som navštívil Michalovce, aby som aj tu ukázal, že nepatrím medzi ovce, ale že ukazujem ten správny vzorec šťastia a pí z vlastného prameňa, čo to pre teba znamená. Výjdi zo svojho tieňa, komu poslúži tá zmena? Máš krídla, lietaj, nech tvoja túžba nie je nemá. Ukradnúť ti samého seba, nik právo nemá. Realizuj svoje nápady, môžu sa zísť, nech nič nedá tvojim nápadom konečný hvist. Svojimi nápadmi píšeš Pánu Bohu list, skrz ktorého sa chystajú tvoje sny výjsť. S mojimi nápadmi som dosť poposúval mantinely, preto niektorí mi ublížili, keď závideli. Podpásové strely, teraz už nie, predtým, pretože si zrazu verím, skoro som bol vo väzení. Tento dokola omiela, kedy prídem do cieľa. Jeho život ako celá nestojí za veľa. Prítomný okamih, progres, cesta. Ja sa nechcem trestať, preto sa cítim ako hviezda. Radia, aby som prestal repovať. Robím hanbu, mám svoj vek. Chcú mi robiť napriek. No keby mali tú možnosť, postupný fenomén doby stále robí pokrok. Prestal pravidelne chlastať, pozerať porno. Dokáže byť aj solo, vlastne tak je mnoho rokov. Až na nejaké tie výnimky, potreby Viktórie a Kristínky. Ceruzka perov sú mojimi najlepšími zbraňami. Vďaka ním ma nikto, hoci sa snažia ma zastaviť, snažia sa mi dávať psychospoločenské nápravy, sem tam aj vyhrážky, už mi to robí pocit nejaký. Po kontrafaktoch alibisticky sťahujú chvost, keby mali tú možnosť a nemali strach, nemali by dosť. Žiadna empatia, žiadnu som nenavnímal. V spolupráci s Pánom Bohom je to všetko slepá mína. A teraz urobím promo na jeden môj storytelling. Je to trošku osobné a možno také príliš trápne, ako keby detaily, ale ja som smelý. Storytelling smelý. No, takže dám taký úryvok. Bude to len taký začiatok. Takže... Láska na prvý pohľad, krásna ako Shania Twain, zúfalec sa chce rozdať, byť je partner je môj sen, krásne sme sa opili, pritom sa aj pohrízli. Opitý človek prezradza aj domnelé tajomstvá, pred ľuďmi nariekala, kričala, že je vraj chorá, po mesiaci sa hambila, že rozprávam hlasnejšie. Totálny sedlák, spoločenské strapnenie, nosil som mu na rukách, predtým nevládal, skúšal, moja sila stúpa, si frajer, Lukáš, u mňa ten kúzelný víkend, pre mňa tá najkrajšia z výhier. Neopísateľný pocit, keď tela a duše splynú, odmena od Pána Boha za všetku moju dvinu. Keď tak veľmi po nej túžiš, pretože ju ľúbiš, nerieši si celý víkend neumýla zuby. Zvyšok na YouTube, búrka telenovela v realite. A neviem vymyslieť rím, ale bude to veľmi zaujímavý príbeh. Asi to by mohlo byť všetko. Ďakujem. Vytvorili si mi ďalšie moje osobné nebo. Ďakujem pekne.
OK, takže kto by potreboval stojan? Máme tu aj stojan inak. Dúfam, že máte všetci svoje body už nejako... Neviem, priznať slovo, to sa mi stáva často, áno, skonfigurované, neviem. Dobre, tak asi začnem. 3, 2, 1, teraz! OK. 9, 5, 7, 10. Díky, ďakujem vám. Dobre, ďakujeme. Takže to bol Búrka. A teraz, ako som už spomenula, náš ďalší slamer má trošku problémy sem tam s meškaním, preto dneska zmeškal vlak. A má veľmi rád zelenú, to si možno všimnete, dinosaury, a taktiež je organizátor teda slamu v Košiciach, v Rožňave, v Poprade, v Spišskej a Prešov. Takže takto taktiež spravuje naše sociálne médiá. A týmto chcem privítať Luka Brex. Prečo to vypínate? Čaute, som Luka Brex. Hej, spracujem sociálne siete, čiže prosím vás, sledujte Slampoetry.sk na Facebooku a Instagrame. A potom máme... Prečo to vypínaš? A potom máme aj TikTok a YouTube, hej, takže aj to sledujte, lebo my sa snažíme v Slame dohnať Českú republiku v počte followerov, hej. My máme okolo 2000, no a Česko má len o niečo viac, 20 000. Ale to v pohode dáme, keď dáte všetci follow, hej, tak to bude pohode. Hej, dneska bolo povedané, že som zmeškal vlak. Je to pravda, ja veľmi často meškám, priznávam sa. A vlastne aj tento ďalší text bude tak trošku priznanie. Priznanie jeden, konkrétne, hej, sa volá, že občas. Priznávam sa, občas sa modlím k Bohu. A občas k hviezdám. V rohu mojej detskej izby. Najmä keď mám pocit, že Pán Boh zabudol stať pri mojom boku. Ako by len sledoval, ako svojimi vlastnými rozhodnutiami si vyšľapávam cestu priamo do hrobu. Ja som len siliskový chlapec, čo vyrastal v panelákovom bloku. Chýb, problémov a zločinov som spravil kopu. Zvyknem sa vyhovárať na to, že život za mňa píše osud, ale pravda je, že občas náschval od zla nedodržujem odstup. Hej, v živote som celkom veľa zrešil. Asi ma baví byť zlý. Keď som bol mladší, zvykol som flexiť tým, aké zákony som kedy porušil. Luka Brex si radšej vravím, pretože by nebolo moc sexy živiť sa menom, čo je zapísané v trestnom registri. A tak zatajujem moje civilné meno a snažím sa správať slušne, keď viem, že tá veta už navždy budem dobrý, sú len rečičky. Pretože vo vnútri ma to stále láka naspäť na tie temné cestičky. Ale som rád, že už nie som tam, kde kedysi. Díky mami, segri i tebe, oci, že ste ma naučili hanbiť sa za nemorálne správanie. Že život nie je hra a piť do skorého rána neznamená život žiť, ale život si ničiť. A toto nie je žiadny hood talk. Ani útok na tento lifestyle, hej. Ja len vravím, že útek z mojej starej party je môj najväčší životný úspech, pretože utekol som a zachránil si tak svoju budúcnosť. Kto vie, kde by som dnes večer bol? Na Slame asi nie. Priznávam sa aj k tomu, že som sa už párkrát prichytil pri tom, ako pri každom prerozprávaní môjho príbehu o niečo viac preháňam. Ako by to vyobrazenie mňa z mojich skorých tínedžerských rokov bol iba sebaklam. Občas nemám rád to, kým som bol, občas ani to, kým som. Občas boj so smutkom prehrávam, občas je tých otvorených rán až príliš veľa naraz. Priznávam sa, že mi je o mnoho ľahšie sa verne ľutovať, ako tešiť z mojich výhier. Aha, už to robím zás. Priznávam sa, nie som vysnívaný syn mojich rodičov. Ani moc hrdý na moju minulosť,
Ale nič by som na mojej milosti nemenil, pretože v roku 2015 som na Facebooku prečítal motto, ktorým sa teraz riadím, a to, že môj život, moja show, a tá moja je kurva po piči, a či zážitky nezabudnutelné. Hej, viem, občas sa chovám inak, ako sa odo mňa očakáva. A priznávam sa aj k tomu, že sa vlastne teším na ďalšie zvraty, ktoré ma v tej mojej show ešte len čakajú. No a čo? Priznávam. Občas som jednoducho nepoučiteľný. Damn. Ďakujem. Všetci počuli. To nebudem opakovať. Takže toto bol Luka Brex. A poprosím vaše body za 3, 2, 1, teraz! 10, 10, 9, 10, 10, ako by povedal Tomáš Preka, kto to dojebal? No, takže toto bol Lukáš. A teraz nasleduje človek, ktorý vlastne nepozná svoj gender a študuje filozofiu a podľa mňa sa veľmi pekne oblieká. Týmto chcem privítať Andy! Moje meno. To je také nízke. Moje meno. Ja počuj? Raz, dva, tri, dobre. Moje meno je Andrea. A jediné slovo, čo sa rímuje s mojím menom, je idea. Som jedinečný. Nezmením sa, I'm the one. Then I go into your mom, cause she's a beautiful woman. Toto je Ace Pop. Your sexuality is a disgrace, Pop. I can make you a cooch wet bed, and with that said, let me whip out my finger gun to finger your mom. Your mom P.O.P. open her with my pee-pee. Don't worry, I ain't got OCD. Smack my ass and get that D. D stands for Andy, but your mom just calls me Daddy. Už ste spoznali Andreu, no tak on poviem svoju ideu. Ty, ja a tvoja mama na úrade nebudem sama. Ja ju mám naozaj rád, chcem byť viac než kamarát. Vezmete si ju? Určite áno. Som tvoj nový tatko, ty môj malý stano. Čo sa stane v starom stane, keď môj penny stane v starom stane? S tvojou mamou spravíme nového súrodenca. Bude mať prízvuk teplého Nemca. Hallo, guten Tag, mein Name ist Gunther und deine Mutter ist ja Mutter, wenn sie ihren Mund darunter gibt. Dort ist nur Schlüssel liegt. Ja som Andy, ty lingválna queen, tvoju mamku určite spravím. She got my DNA inside her VJJ. No používam radšej protekciu. Ich tomu odskrivinovým konkurenciu. Stále sa pýtam o jej consent, každú noc v našej spálni koncent. Pozývam ju na tonic a gin, ako olivový olej, som extra virgin. Ako správny komunista, mám na miesto vajíčok spermie. I put the cum in communism, let's do polyamory. When I say I want some, I think of a threesome, 3 mothers in my bed. Best that I ever heard. Takový little text, nevadí. Please stand by. Dobre, moje drag meno je Andrew 8, pretože pre tvoju mamku som Andrew Straight. Grécke Atény, more like Andrew Atény, antické mesto múdrosti, uchováva všetky moje sexuálne skúsenosti. Od 1 po 10 je ich presne 0, zmením to, nech tvojej mamke nie je nuda. Yes, počkať.
Yes, I've got the double V, vagina and virginity. It's a W when I want to finger you, your mom. Haha, rimoval sa to. Úprimne, už nemám slov a došiel mi aj flow. Mliečka, tebe padajú viečka, ale tvojej mamke padá sánka. Lebo veľká je mať to pánka. Ďakujem. Akože ja som to už počula párkrát, ale stále ma posadilo. To bol Andy. A poprosím vaše body pre Andy za 3, 2, 1, teraz! 9, 8, 9, 9 a 10. Ďakujeme. Teda Andy určite ďakujem. A teraz prichádza človek, ktorý má veľmi rád Zuzku Čaputovú a vlastne Zuzky všeobecne. A taktiež má rád analýzu textov, fonetiku a fonológiu. A je to jeden z mojich obľúbených ľudí na tejto planete. Chcem privítať Sof! Si mi nevypala, áno, dobre. Ahojte, ja som Sof. A okrem toho, že mám rada milvky a Zuzky, tak mám rada ešte aj Taylor Swift a Drakea. Som Drake apologist, sorry. A nechcem kaziť náladu nejako, ale tento text bude tak trošku politický, pretože vznikol krátko po prezidentských voľbách, lebo potom bol slam v Bardejove. No a nemá nejaký konkrétny názov, ale chcela som ho nazvať, že Pompeje, ale potom mi došlo, že Freja, bratislavská slamerka, už má taký text, čiže nevolá sa Pompeje, volá sa nejak inak. Fľaša Morgana a cítim sa kapitán Danko. Od hnevu sa trasiem ako Kaliňák s Hankou. Na ministerstve chcú vyjebať dvere s pántou a napriek tomu, že ma to sere, ja mám to na háku. Som viac Captain Hook než Captain Morgan. V tejto krajine sa sračky točia dokola jak pole dance. Chceš s tým niečo robiť? Rob het. Keď sa ti to nepáči, tak zbal si veci. Choď preč, tu nenájdeš konsenzus, iba nonsens. Nie je žiadne dopredu, iba krok späť. Prospekt je taký, že každý nový koncept zahodíme skôr, než sa nám podarí ho obzrieť. Napíšem SMS do SNS, že kesenem za vaše instagramové múdra. To si nevedel, že medvede sú presne ten problém, ktorého vyriešením sa dostaneš von z útrap. A národné meno. Tak keď ho vymýšľali, tak museli byť na kolesách, presne ako Janošikov futrák. Alebo na hlbšiu prášku, ne? Minister futra. Good luck, však majme dáku nájde v tento štát homofóbny ľud a teplý prezident. Good luck. Už fakt nemám čo dodať, ak ničia infraštruktúru, raz sa to zosype, že kolaps. Ak robíš iným zle, tak sám si urezávaš vetvu, ak robiť iným zle ti robí dobre, tak si fest chuj. Ale neberte to v zlom, Slovensko potrebuje zlom, Slovensko potrebuje búrku, aby v ňom zadunel hrom. Slovensko potrebuje stroj času, aby videlo, že hnoj nepomáha jeho rastu. Zasadíme strom, ktorý bude plodiť ovocie pre všetkých. No, ešte musí dozrieť. Aby tu deti chceli dospieť, aby nemuseli von z miest, aby sme našli konsenzus a zahodili nonsens, aby sme išli dopredu a nerobili krok späť, aby prospekt nebol taký, že každý nový koncept zahodíme skôr, než sa nám podarí ho obzrieť. A však ja som tiež národňar. Mám radšej Borku ako Bombej. Chcem, nech je to tu lit, ale zase nie tak ako Pompeje. Lebo vieš, ak sa to hovorí, ne? Plač príde, keď sa dosmeješ. A naše ego, vysoké jak Tatry, patrioti vypúšťajú sračky z ústnych latrín. Je to taký paradox na hovno, že ľuďom, čo sú straight, vôbec nič nehovorí rovnosť.
Dejiny sa opakujú, perpetuum mobile, niekto ráta percentá, kým iný zasa promile, po pive sa všetci aj tak poberieme domov. Však lebo rozhovor bez pičovania, to není ono. Toto bola Sofa, ja sa k tomu ani nechcem vyjadrovať, pretože pre mňa, ja len dobré veci o tebe viem rozprávať, takže takto. Poprosím vaše body za 3, 2, 1, teraz! Ináč super zvuk, lebo niekedy to je celkom na hovno. 10, 9, 8, 10, 10. Okay. Lebo niektoré obecenstva sú také tiché, mne sa páči, ako to tu hučí, že ste na hlas, to je super. Áno, teraz v tomto kole vlastne to je posledný slaner, potom si dáme kratšiu prestávku, no a to vlastne potom poviem. No, že Daniel teda mám predstaviť, že je to najväčšia brúzna východu, že vlastne jeho vlasy nie sú jeho vlasy, že má parokňu, pretože nemá parokňu, ale nie sú to jeho kučery. Takto to poviem. Takže privítajte Dannyho! Hello. Rád by som upozornil, že toto nie je pre každého a dotýka sa veľa tém, takže dobre, začnem. A also všetky mená alebo všetko, čo je spomínané, nie je na nikoho targetované, takže it's just me. Sorry! Erik. Erárko, kot, Erároš, ty môj homoš. Popieraš svoju orientáciu viac ako pišta lakatoš. Mám ťa stále v hlave, si ako voš. Si obyčajná štetka. Soš. Činky v džime dvíhaš, do postele ku mne si líhaš, no keď sa dvere otvoria, z postele sa dvíhaš. Jebeš sa s džimbrom cez oblečenie, robíš tam predstavenie, no len keby si pamätal to jedno popoludne, jak si ma na záchodok zametal. Semeno trpké jak metal, no boskávať by si sa nedal. Ew, that's sus, ew, that's gay. I dal mi zas, i po 5. raz. Yeah. Bromance, tak si to vysvetľuje. Kým na queer komunitu pľuje, vraj ti nevadí moja ženskosť, no držíš odo mňa vzdialenosť, keď sme vo verejnosti, znechucujú sa ti moje inakosti. Ale zbožňuješ to, keď sme sami, keď ti nechtami prechádzam vlasami, skáčeš od radosti. Hulíš trávu o 106, ja ti hulím kara. V rukách sa ti zoviera pesť, keď sa to dozvie Klára. Tára o sebe, že je rovný, myslel som si iné v kúpeľoch jeden večer sobotný. Asi už viem, prečo dostali názov Kúpele Smokovec horný. Sedím mu na lone, čistím mu pleť. Bolia ma nohy, radši si sa ani vedľa. Len povedz, že si tvrdý jak jedľa. Somariny tu nepleť. Starám sa o neho viac ako jeho matka. Som z neho mokrý jak patkaň. Robím mu to zadarmo, aj keď viem, že nadarmo. Vravíš, že to pre teba veľa znamená, no reálne chceš len vyprázdniť svoje vemená. Pre mňa by si krížom slamu nepreložil, kým ja by som pre teba svoj život položil. Svoje trápenie som vymenil za jeho uspokojenie. On je moja priorita, štetka priopita, ktorej je jedno, či sa trápim, alebo mám na ňom svoje drápy. Škrapkám ho, kým sa neurobí a z jeho semena sa neutopím. Chcel dať Nutellu na kokot, to by bolo takzvané go. Vraj sa nudíš a urobiť sa chceš,
Well, that's why I keep my pussy fresh. Well, that's why I keep my dopiči. Okay. Yes. Myslel som si, že to viem na spamäť, but mistakes happen. Menuješ sa Karas, no nehulil som ti Karas. Idem rýchlo ako lightning bus, no chceš byť tajný. Vas? Na hlave máš buzz cut. Tvoja bimbaska je moja láska. Fajčím si Karaska. Fajčím si Karaska. Už to bude rok. Strieľa sa korok. Oslávme výročie, keď som ti trhal obočie. Vraj nechceš, aby bolo niečo iné medzi nami, no chcel by si ma jebať so slúchatkami, aby si počul ženu, keďže tie sa za tebou až tak neženú. Vraj by si to skúsil do diery, keď sám pochádzaš z jednej. Prievid zigal by si ma aj do jednej a vyviedol ma z miery. Denial is a river in Egypt. Anything for you, Beyoncé? Ďakujem. Dám vám chvíľku. OK, môžem? Takže poprosím vás body pre Dannyho za 3, 2, 1, Teraz! 10, 10, 9, 10 a 10. 10. Sú aj takí ľudia, čo dajú, že 69, alebo že ležiaca osmička. To sa nepočíta. Máme najvyšší počet, že 10, takže 10. Ale ďakujeme, áno.